Jerofejev Sola, strela, ktorá končí v sieti. Výborne to trafil bývalý lotyšský reprezentant. Vymietol pavučinu na bránke Michala Prádela, ktorému nedal akúkoľvek šancu. To bol milimetrový pokus od Aleksandrsa Jerofejevsa. A zdá najznámejšie hokejové meno slovenskej hokejovej ligy, tak ako aj v minulej sezóne, sa zapísalo do streleckej listiny už v prvom kole. Hráč, ktorého netreba hokejovať.